som už poprosil pani primátorku Lenku Balkovičovú a náčelníka mestskej polície pána Juraja Chabaru, aby prišli sem k nám privítať nový rok, lebo už máme naozaj asi len 2 minútky. 2 minúty do nového roku a poprosil by som o príhovor pani Lenku Balkovičovú. Ja vám prajem všetkým krásnu noc, lebo myslím si, že táto kapela ženská bola úžasná, rozhýbala celé námestie. Dovolte mi zaželať vám, aby ten rok, ktorý prichádza, bol oveľa lepší ako ten rok 2018. Aby každý z vás bol zdravý, spokojný, šťastný, lebo len tak bude medzi ľuďmi veľmi pekne. Ďakujeme za príhovor. Máme ešte zhruba minútku. Tak by som vás poprosil o upokojenie. Zoberte si poháre do ruky, ak máte. Niekto s tým teplým, niekto s hriatým, niekto so šampanským, aby sme oslávili nový rok 2019 a zároveň si pripomenuli 26. výročie vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Posledná minútka zhruba, posledná minútka aj pol. Zabavte sa, ako sa môžete, a poprosím ešte raz tú pyrotechniku vzdialiť od tejto našej peknej sviatočnej dedinky. Priatelia, končí sa rok 2018. Pospomínajte na to, čo bolo v ňom dobré. Spomeňte si na to, čo ste zažili, čo pekného vás stretlo. To, čo sa vám nepáčilo, zabudnite, nech je odídené navždy s týmto starým rokom. Ale už prichádza ten nový, ktorý si prajme veselý a šťastný, plný rodinných lások, plný priateľstiev, teplých slov, objatí a boskov. Takže tešme sa na to, že prichádza tento rok. Kto máte čaše, podajte si ich navzájom. Kto nemáte, vypýtajte si, pretože už len pol minúty nás delí od nového roka 2019. Privítajme ho, ako sa patrí. S úsmevom, berme ho ako malé dieťatko, ktoré je v perinke a ktorému pomôžeme vyrásť do krásy, do šťastia, v láske a spokojnosti. Priatelia, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teraz! Na zvon! Buďte šťastní, Zvolenčania, aj hostia tohto mesta!